Čau ľudia, vítam v novom videu. Dneska tu máme nové video o Jotinkom. Tak mamu, užívajte. A my máme na video. Opa, beko dá. Tam si bekáka, týto čamci. A potom ešte jeden. Kvá. Máme jeden. Ľudia, ideme na Činka. Adam, pardon, je to taká začátka. Čau. Autinka. Máme jeden. Čelosík. Ale uteká. Pěkně. Co mám tu kameru, vole? Keď si otevuje trošku. Ale nevím, čo mám kameru. A nič nejde. Ešte ty je zima? Ani mi? Jaký máš stav? Poslal. Pakaj. Ja to taká do podôžka. Ježiško, máme to. Jole. Stop! A ľudia, čo by to mám povedať, mohli by ste dať ten odbeh. Dokončia okolo tých 20 odberateľov. Dajte like a odbeh, dokončia okolo 20 dajme. A lajky na videách, prosím. Dajte lajky na videách. A poďte aj na toto video, dajte like a odbeh. Ježi, čauka, čík. Ľudia, čo budem minťa stejať. Ukážem tvoj bojový kúč. Týmto klaspom. Keď uvidíme. Bojový kúčok. Ideme prefačkať jeden stov. Nevyčiaľ. Keď nemá ženiť, ale ideme. Ja idem. Tento končík sa zlomil. Ja som pakokým. A ja mi to končí. Poďme, že budem dočkám. Pokýte túto hlasku, pogínate z videa. Ja budem dočkám. Pokýte to. Poďme. Ja dočkám. Ja bunga. Podočkám. Ja podám mamu. Ide mama. Vole! Poďme, ja si ma kleví. Ne. Koľky na obino. Mama, vedela tam počúval za mnou. Potom sa pozrel za seba a je utekal. Tam som nemal šancu predbehnúť. Som nevládal. Si bude? Ja. No úplne dole, na to je že tento brach. Tyvo. Ja to je mal. Jeden. A kapiten. Čo by ten? To si mohol sa s nimi, že si ju nezahlasili. No, nemáme záujem od nich. A ten zaklášak si sa mohol ľahko zlomiť. A už je puknutý. Čus.
nejaký nehulák. Počkaj, ľudia, poďte, tumte. 2024. Nehulák, tyhle. Kámo, ten tu chodí. Mama, hodinky nehulákom je podložený policíden. No. A čalma. A rokinkou beží za nami. No, zima, nebolo ho. No. Pane dementa, come. Jaj. Táto hláška, poznáte videa. Dement! Toto sú to bokaté. Poznáte z videa. Keď nepoznáte, aj budú také. Máte čas to techiť. Naši videa to vás čakajú. Au, to bol. Jaj, tonik. Manik, konik. Ponik, konik. Tonik. Jaký ďalšia svíti s tým cyklom. Čeje. Ja nejdem. Také nejdem. No. Ove, je, polávku. Nebude. To čampu nenapojí na bicykli. To bol dobrý. Ešte tento jeden. Na to by sa to dalo natočiť. Dobehnem báť. Neviem, keď to úplne sníma. Dobre, čo? A ideme. Dobíjam! Neviem, čo si čupel, ale ja to nikdy nezdávam. To je vôbec nechce behať. Ja opatím! Ty vole! A čo ťa máš dobrať? Čo? A čo? Ja to kričal. Neumí kísť. Slovo kričal. Jako kričal. Poduch. Ty vole. Bahna, toto je dobrý skok. Mama, přivykal. Pani diváci, ideme to skočiť. Taký. A šalálka. A pútik. Máme, že to lávku je debilom zeminky. Všude. To je vodopádik na dálke. Upa! Pôjde tam dole behom. Oj. Mama, to potoku! Cíle! Jaj. Vidíte. Kočáky sa užívali. Naspäť. No, a možno aj mačka, kačka. To je tam taká mačka. Toto som ťa ďalší. No, ja to asi to kamáš už vidím. Vyhľadná. Raketka. Mama, tento koven. Mama, počkaj. No. A poď na to.
Extrém! Uhul! Čau! Pekne, odtedy to ťa spáva. Môjku, ja nemám, bojím sa telo. Moja. Dobrý večer. Pekná je tá mačka, ľudia, že? Aj mama, že? Aj Oskar. Čo tam? Kto tam? Pozri sa, no. Hokej. To bol taký kedy starý plot, pamätáš? No, to je úplne dobré. Taký železný úplne, taký ten blízkový. Ten železný nebytý. Jo. Fúha. Jo. Oskal. A pokým niečomu povedem po tej káve. No dobre, výborné. To je taká káva. Tak idem horiť a do toho bahna. Poďa do potôčka. Veľký. To bol trúkač. Tako odkáč. Link odkáč na fendách. Po blokče. Ale ľudia, stop! Toto video nebude pokračovať. Ja tyky žobný. Ja 100 odberateľov odhalím tvoj oblokový účet. Áno, odhalím. Takže prosím, poviem na 100 odberateľov, je to na vás, či chcete vidieť môj oblokový účet, ďaháte se mnou. Je to na vás, 100 odberateľov, dám sa do fondov, odhalím tvoj oblokový účet. A poďme hrať, kľudne. Nerobiť žiadny problém. Vybavené. Je to len na vás. Jo. Ľudia, ti očka ohluko. Očka, to čo je ako vole? Hej, dobrý pes. Sila. Ja poďme. Pojedite, tak jo idem skočiť. To bol extrém, ti ľudia myslím. Začal si zaslúžil aspoň tých 20 lajkov týchto obyvateľov. Musím održete mne zahrať. No, takže je to len na vás, a len. Ne. Obedy. Laj. Osinko, také kamene. Ja pokýta kamene. Jeden kamen, druhý kamen, tretí a pátý. Ha! A ja idem preskočiť ďalšie jumpy. A neboli jumpy. Haha. A tu je nápis, vojači tu boli. Kľudná je tam šipka. Ideme si ich unboxnúť. Tu daj si lepky, ty vole. Preškákané. Ty vole. Ako dobu. Ty vole. A toto by tu bolo dobre. Ty vole. A tento Pokémon je fakt. A kedy ľudia, tuto bol kedy taký, nebol kedy, poďme sa tam, to bol takýto veľký strom. Len ho dali preč. Ako preč. No ako preč? Vyleteli úplne, no. To bol celý úplne, no. A dávky pajkuj. A dávky pajkuj. Toto preskočiť.
To je minimálne také. Jaká plátka bude. Veľká túla. Jole. Války. Ne, iba tie posty, mama. Jo. Jo, ináč toto video je najlepšie ako tie, keď nehovorím, že ako možno. Dáte mi tu podporu na videách. Budeme dať 20 lajkov. Keď to obráte, nebude byť dokonca okolo, a budete môcť mňa hrať. Len na váč. Ľudia, čo to? Ty vole. Ej vole. Nebudem odhalovať stáť naše auto. A za 200 obyvateľov odhalím naše auto. Tak je to len na váč. Vymovne. Ešte dole, ale keď... Dole. Ešte to neoto. Jaj. Ja som sa z toho kola. Pane, dáme sa povedať. Mama! A čo tam nejaký čo? Ty vole, ty dožan! Už jaká má predbehov, ja mu predavujem. Speháči. Idú mi moje oblasť Mona Lisa. Tam ich moc nebude vidieť. Ani Mona Lisa tam není. Bude, aká má predbehov? Ja predbehnem. Úplne na dopad. To bol obeh. Jako prašato. To si do okna. Nevadí. Chovám to. Áno. Očko. Ty vogo. Maka okna neposlúcha. Maka. Jo, a na konci videa budú závody. Mama, hej. Rýchlo. Keď to povedať, na konci videa budú závody, takže majte sa tešiť do synkom. Na konci budú závody. Tu mám díky. Vydám pojak, tak to úplne hore. Panáčkové. Tu bude nejaká autová čiava. Tu. Tu. Ja nechám mi dopredu. Ďalší predbeh bude. Čakaj. Ďalší brutal predbeh. Ty vole, šupte!